Takže čaute pri mojom druhom videu z multiplayerovej série. Ako vidíte, je tu so mnou aj Silvík. Ahoj! Takže veľa vecí sa pozmenilo. Ako vidíte, lietam, to je príkazom flee, sme objavili na serveri. A ako vidíte, predo mnou je nový dom. To sme postavili so Silvíkom v off-streamu. Ako ten maličký, čo bol tu, tak sme zbúrali a postavili sme nový. Takže dneska čo budeme robiť? Dneska budeme robiť branch mine a Silvík bude zrobiť portál do endu, takže môže nám to aj ukázať rovno už keď robí, takže kde bude Silvík? Trocha mi to laguje, lebo admini opravujú server, tak neviem prečo, no. Takže Silvík stáva portál, ako vidíte. Budeš mať dosť? Áno, presne. Ešte dva sa mi zvýšili. Takže na celý portál potrebujete 10 obsíkov, keď si ho urobíte tak. No, takže vidíte, máme tu. Ale dneska tam nepôjdeme, pôjdeme tam až možno v 3. dieli, takže dneska ideme kopať branch mine. Ako vidíte, ja som to už zrobil tie základy a trocha som kopal o tie lagy. Neviem, kedy to admini už dostávajú. Takže Silvík ide so mnou ide kopať, takže pozrieme sa, v akej sme hĺbke. Sme v hĺbke 11, približne. Ja kopem 2, ty kopeš 2. Dobre. A osvieťuj to. A nemám fakly, idem home. Dneska to bude taký kopací diel. Taký trošku. A železo som našiel. To je super, železo sa nám zíde. Strašne. Takže vykopeme sebe železo. A máme tu ďalší, no. Keby tak sme našli diamanty, tak to je super. bolo by to 3-krát lepšie. Takže toto si zakrieme. Ďalší diel vyjde zajtra alebo pozajtra, lebo teraz sme nemohli. No tak to som dal veľmi dobre. Na nič. Takže Koľko sme v hĺbke, Viktor? počkaj, neď pozriem. Takže F3, pozrieme, 8. 8? Máme dačo, Viktor. No takže ako vidíte, našli sme jaskyňu, alebo Príliš veľkú. Lapis! Lapis, no tak počkaj, že ukážem divákom. Áno, poďte, tu som nie. Počkajte. Aj železo! Láva! Ďalšie železo. Takže tu máme železo. Aj tu hore, takže ho vykopem. A lapis? Poďte ku mne. A laguje to. A vidíte, ako vidíte, toto modré je lapis. Takže dám ti trocha torčiek. Ja mám svetilcu. Ale nie, svetilce nepoužívaj. Dobre, tak poďme. Tu je prázdno. Ty môžeš zatiaľ vykopať aj kolu, lebo kolu sa nám zíde. Ale ja už idem kopať ďalšie toto. Á, dobre, tak poď. Kolu máme veľa, máme stácky, takže to ani nepotrebujeme. Takže ja toto tu zrobím. My tu máme ďalšie želiesko. Takže neviem, koľko už zahrávam. Takže za chvíľu by sme skončili. No to bude iba také kopácie, ale možno, že aj ďalej budeme točiť. Takže ešte môže zrobím také, že druhé video pokračovanie. Takže toto sa bude nadviazovať na
na tretie a tretie by vyšlo neviem kedy. Takže ešte aj tu. A toto jednoducho tu dám. Takže tak budeme pokračovať aj ďalej, dokým neprídeme do žiaducej hĺbky a tam si zrobíme. Vyhodil som. A ďalší lapis. Takže Silvík našiel ďalší lapis, ten už vám neukážem, ale keby ste chceli, tak môžem sa teleportovať, lebo na serveru funguje aj TPA, takže bez problémov.